No, jsme na poli, na cestě z Vrbovca do Astomíra. Slnko nám pěkně svítí. Jsme Miky. A vedle máme traktor, který brání. Ale má zvyhnuté brány. Co to je? To nie je taká šejačka. Abo šeje? No, taký poľnohospodár, aby nám vedel bližšie povedať, co to tam zase opravuje, na čo mu tam nesedí. No, Miču, co to je za toto? Co to je za traktor? Nie, no, tam to... taký Casey tam píše. Kase. Taký Casey kase. Kase 280. Kase 280. Mohu sa opýtať, tak to listuje, co to je za traktor? A tam v diaľke, druhý. Ore, či brani. No a na polu je plnou tačku. Teraz majú raj. A tam taká srnka beha popred ten traktor tam. To sú také veľké tam beha. Aha, hej. Fakt, sranda. Bojí? Tá, no nebojí, no uteká. Teraz je tu aj ten druhý, ne? Či ona dobejne tu? Si ho právě hodat, co? Něco byš robíš tak to jistu. Co, ale to... Užíme, máš vojma, ale něco robíš, ne? To no. Znám. To je. A ty máš vojvodický na traktor, ne? A už si tak to roval? Jak si stavil vojvodický? Já si tam mám. Akurát v autoškole. Aha. Dobro, ideme ďalej. Som nešiel. Tedy posledný raz, hej? No. Záber druhý. Dobre. Traktorík. Vyzerá aj nejaký nový setor, ne? Ale podobný, prednú masku má podobnú, jak tamten. No to isté.